dymová trikolóra zo strážnej veže, salvy a štátna hymna. Takto sa začal pietný akt na počesť 78. výročia oslobodenia nášho mesta. Pietný akt pokračoval uložením kvetinových darov ku historickej radnici. Desiatky ľudí si prišli uctiť pamiatku všetkých, ktorí pre nás vybojovali slobodu. Strašne veľa obetí si vyžiadala táto vojna a toto oslobodenie. A práve v dnešnej dobu, keď je za našimi hranicami zúri vojna, tak skôr pre tú mládež by som pripomenul, aby sa trošku tak zamysleli, tak ako zvyknem povedať, pri každých týchto príležitostiach, že aké to je. Teraz keď si tak predstavíme, že by mali ísť do vojny a len oslobodzovať len naše mesto, už by to bolo ťažké, koľko by to vzdali a koľko by nešli na tú vojnu. Én nyújtatom. Még nem feledted el azt a januári napot, amikor az élet számodra annyi bajt, könnyet adott. Ember, ugye most is emlékszel, mint kéted az eget, az Istent, csak még egyszer éld meg ezt a tavaszt, és amikor az élet feléd intett, megesküdtél, hogy megvéded azt. Tá mladšia generácia berie slobodu a to, že majú viac menej život, aký si naplánovali, ako samozrejmosť. Bohužiaľ, to však samozrejmosť nie je. Súčasťou pietného aktu boli aj príhovory, a to tak v slovenskom, ako aj v maďarskom jazyku. Prítomným sa prihovoril primátor Rožňavy Michal Domík, poslanec mestského zastupiteľstva Attila Kelečeni, ale aj veliteľ 5. delostreleckého pluku, plukovník Ján Hric, či Milan Malček, predseda základnej organizácie Partizána Tóta Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ktorý chronologicky opísal oslobodenie nášho mesta. Zakarpatská operácia bola považovaná za druhú najťažšiu vojenskú operáciu v hornatom teréne počas druhej svetovej vojny, hneď po bojoch o Kaukaz. Mesto Rožňava a jeho okolie boli počas druhej svetovej vojny súčasťou obraného valu v Karpatoch, bránené vojakmi 8. nemeckej armády a jednotkami 1. maďarskej armády od východnej hranice Slovenska cez Košice, Rožňavu, Lučenec až po Štúrovo a to až do hĺbky 30 km. Musíme byť vďační za to, že prišla tu rumunská armáda, aj armáda červená armáda, že prišli do cudzej zemi a oslobodili nás. Atmosféru oslobodenia sme mohli precítiť aj zo spomienok pána Štefana Mixaja, ktoré veľmi dojímavo prečítal vedúci odboru kultúry, športu a cestovného ruchu pán Ivan Nemčok. Hrča v hrdle a slza na krajíčku potrápili nejedného prítomného. Každý z nás vedel, že sa blíži front. Už z diaľky bolo počuť dunenie diel. No a potom sa začalo bojovať aj okolo našej obce. Výbuchy granátov boli čoraz častejšie a dokonca niektoré míny dopadli aj do blízkosti nášho domu. Všetci sme sa túlili k mame a k otcovi pri kope zemiakov a provizornej piecke. Staršia generácia sa míňa. Tí, ktorí si priamo pamätajú na to, čo druhá svetová vojna znamenala, tu už medzi nami nie sú. Samozrejme, čas nezastavíme my, ktorí však žijeme, a tí, ktorí nosíme uniformu, musíme toto stále viac a viac pripomínať novej generácii, aby si dokázala vážiť to, že majú slobodu. Práve preto chceme pripomínať a volať aj mládež, aby sme im pripomínali, že ten mier je krehký, aby sa do tej situácie vžili, aby si to vedeli predstaviť, aby si ten mier vážili. Pokyny zberu biologicky rozložiteľného odpadu v rodinných domoch a panelákoch sa kúsok líšia.
Čo sa týka panelákov, kuchynský odpad je potrebné triediť do akejkoľvek nádoby, avšak odpad musí byť bez obalov. Následne tento odpad jednoducho vysypete do 660-litrovej hnedej nádoby, ktorú nájdete na každom kontajnerovom stoisku. Kuchynský odpad je vlastne všetko, čo máš alebo máte v kuchyni, to znamená šupky, meso, nespotrebovaná zelenina a všetko takéto vlastne, čo sa nespotrebuje v kuchyni, to vlastne môžeme dať do tých 660-litrových nádob. Obyvatelia rodinných domov môžu kuchynský odpad separovať do 120-litrových hnedých nádob, ktoré používajú na zber bioodpadu. Rovnako do nich môžu dávať všetko, čo predtým, až na to meso a podobné. Majú to vlastne v letačikoch, ktoré sme expedovali do domácnosti. Tam môžu vidieť, čo áno, čo nie. A vlastne tie veci ako varené a podobné môžu vlastne využívať tiež tie 660-litrové kontajnery, ktoré nájdú na sedliskách. Do hnedých 660-litrových kontajnerov môžete vyhadzovať šupky z čistenia ovocia a zeleniny. Pokazené či nahnité ovocia a zeleninu, takisto potraviny po záruke, avšak bez obalov. Staré pečivo, koláče i keksy, ale aj rýžu, cestoviny, zemiaky, meso, ryby, mliečne výrobky, vajcia, ako aj ich škrupiny, či kávové a čajové zvyšky. Naopak do kuchynského odpadu nepatria plasty, kovy, tetrapaky, papier, sklo, zelený odpad, ako je tráva, lístie či konáre. Takisto tam nesmieme vyhadzovať použitý jedlý olej a tuky, tekutý odpad, ako sú polievky, omáčky, mlieko či voda, ani uhynuté zvieratá a exkrementy či ohorky cigariét. Do hnedých 120-litrových nádob, ktoré majú obyvatelia rodinných domov, patria odpady z čistenia ovocia a zeleniny. Tiež škrupiny z orechov, usadeniny kávy a čaju, ale aj izbové kvety, rezané kvety, lístie, tráva či seno a tiež odpady z dreva, ako je popol, avšak s teplotou bez vzniku požiaru. Tiež vetvičky, kôra, piliny i štiepka, ale aj vlasy, vreckovky, servítky či potraviny rastlinného pôvodu po záručnej dobe. Nikdy tam ale nevhadzujeme meso, ryby, mliečne výrobky, ani vajcia, polievky či omáčky, ale ani hygienické potreby, ako sú plienky či vložky, a tiež popol z uhlia, cigaretové ohorky a ani prach zo smetí a vysávania. Budeme sa snažiť monitorovať, aby tam nekončilo aj niečo iné, ale snad sa ľudia časom naučia, že čo áno, čo nie. Novinkou v meste je aj nulová donášková vzdialenosť, čo znamená, že všetky kontajnery musia byť na jednom mieste. Už teraz odpadové služby mesta Rožňava vytvárajú po meste tzv. Kontajnerové hniezda, a teda stoiská, čiže všetky kontajnery tak na separovaný, ako aj na komunálny odpad nájdete na jednom mieste. Ide o novú vyhlášku ministerstva, ktorú musíme rešpektovať. Snažíme sa ľuďom vyhovieť, komunikujeme s nimi, len ich chceme poprosiť vlastne, aby ste nerozťahovali tie kontajnery, pretože ich budeme dávať na miesto, lebo musia byť na jednom mieste, takže v jednej kope separovaný odpad, komunálny a momentálne už aj kuchyňa. Záleží len a len na nás, či budeme separovať správne a či spoločne dokážeme znížiť množstvo komunálneho odpadu, čo výrazne prospeje životnému prostrediu a skrášli aj naše mesto. Častokrát sa stáva, že nesprávne odpad separujeme. Ak je však už odpad v nádobách určených na separovanie zmiešaný, musí sa odviesť spolu s komunálnym odpadom, čo je veľká škoda pre nás všetkých. Odpadové služby vlastne sa snažia robiť poriadky, ale rovnako máme organizáciu zodpovednosti výrobcov, o ktorej málo kto vie, a práve ona platí separovaný odpad, takže nie my obyvateľia, mohli by sme to využiť. Máme to viac menej zadarmo, ak tak môžem povedať, a treba to využívať a znižovať množstvo komunálneho odpadu aj týmto spôsobom. V sobotu 21. januára sa na Slovensku konalo referendum. Keďže sa ho nezúčastnil dostatočný počet voličov, referendum bolo neúspešné. V Rožňave bola celková účasť 17,29%. Voliči mohli hlasovať v 19 okrskoch a spolu ich tu bolo zapísaných 14 305, a teda občanov, ktorí majú právo voliť. Túto možnosť však využilo len 2474 z nich. Odpoveď áno, a teda, že občania súhlasia so znením otázok. Súhlasíte s tým, že vláda Slovenskej republiky má bezodkladne podať demisiu? A súhlasíte s tým, že predčasné skončenie volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky je možné uskutočniť referendum alebo uznesením Národnej rady Slovenskej republiky, a to zmenou ústavy Slovenskej republiky? Zakrúžkovalo 98,7% voličov a odpoveď nie, 1,3% voličov.
V tomto roku sme si pripomenuli smutné výročie. Presne pred 17 rokmi, 19. januára, zasiahla nielen Slovensko, ale celý svet desivá správa. Vojenské lietadlo, ktoré viezlo domov vojakov z misie v Kosove, havarovalo nad maďarskou obcou Hejce. Letecké nešťastie prežil iba jeden človek. 42 ľudí v ňom našlo svoju smrť. Medzi obeťami boli aj dvaja Rožňavčania, a to práporčík Ondrej Kesy a rotný Peter Komora. Na ich počesť sa v areáli Rožňavského cintorína každoročne koná pietný akt, ktorým im vzdávame svoju úctu. Keďže tak na nich, ako ani na nich kolegov, ktorí túto katastrofu neprežili, nikdy nezabudneme.